Poď si so mnou opraviť prasknuté nechty. Neviem, kde sa stala chyba, či je to mnou alebo materiálom. To ešte bude predmetom skúmania. S ťažkým srdcom som si zbrúsila časť materiálu, vrátane trblietok. V okolí praskliny nanesiem podkladovú bázu. Na opravu si beriem polygel. OK, druhý pokus. Beriem si polygel, ktorý ma ešte nikdy nesklamal. Nanesiem iný množstvo cez prasklinu a uťupkám pomarančovým drievkom. Polygel je nanesený aj mimo materiál z predchádzajúcej modelácie a báza pomôže s jeho výdržou. Pilníkom si upravím povrch, hlavne na miestach, kde som naniesla polygel. Voľný okraj mám tak zase pekne spevnený. Mimo záber som urobila hĺbkovú manikúru a pokračujem odmasnením nechtov dehydrátorom. Teraz už nanesiem podkladovú bázu na celý prírodný necht a apex domodelujem s týmto gelikom od Trendy. Je to veľmi pekný odtieň. Klasicky si natriem klskú vrstvu na celý necht a potom pridám väčšie množstvo do apexu, ktoré rozrovnám. Keď mám všetky nechty domodelované, skrátim si ich pomocou brúsky. Voľný okraj doupravím pilníkom. Trošku som to skrátenie prehnala. Pilníkom príliš nezasahujem po povrchu nechtu, iba si ho s matným bufferom. Mimo záber som si nechty ešte podbrúsila a keď som spokojná s tvarom, tak si ho zatopujem s týmto topcoatom so zlatými čiastočkami. Daj mi vedieť do komentárov, ako si opravuješ nechty ty a či sa ti výsledok páči.